Po mnohých rokoch starý pes zdochol. Zrazu nastalo ticho v susedstve a ja som z vlastného rozhodnutia hudbu vypla, bez toho, aby to niekto odo mňa žiadal. Lenže zrejme aj veľké ticho sa im zdalo byť nudné a preto si vymysleli niečo nové proti mne. Práve vtedy si totiž psa zaobstarali pre zmenu susedia z ľavej strany, napriek tomu, že predtým roky psa nemali. Sadla som si do kresla, aby som si oddýchla. Ale susedov pes z ľavej strany mi neustále štekal do ucha 4 metre od môjho okna. A tak som zase musela počúvať štekanie susedovho psa z ľavej strany, ktorý je menší ako susedov pes z pravej strany, ale hlas má silný a ostrý. Pes suseda z pravej strany šteká a z toho štekania ma bolí hlava. Ja nenávidím ľudí. Chcela by som, aby pre mňa ľudia neboli. Aby mi boli ľahostajné ich slová, ich úsmevy, ich pohľady. Cítim nevysloviteľný odpor k väčšiemu húfu ľudí. Sú schopní vždy niekoho odsúdiť. Zmrzačili moju dušu. A preto ich nenávidím. Zapla som teda rádio, aby hudba tlmila štekot psa. Odvtedy znovu ide muzika.